Čaute, tu je Andra Saki. Dnešné video budú odpovede na Ask, ktoré ste mi posielali a keďže ste mi dali aj veľmi veľa dobrých návrhov, tak viem, čo mám ako robiť za videa. Takže prvá otázka. Odkiaľ kupuješ obaly na telefón? V prvom rade od seba v podstate, čo mám ten obchodík na Instagrame. A odkiaľ ich dodávam tam, tak určite si to veľa ľudí vie domyslieť, ale ja to nechám ako obchodné tajomstvo. Potom baví ťa natáčanie. Natáčanie ma baví, veľmi ma to začalo baviť, ale vyžaduje si to strašne veľa času. Neviem, aj sa proste niekedy bojím, že to video je úplne zlé, chcem ho proste zahodiť, ale keď už slúbim, že bude, tak ho vydám. Ale natáčanie ma určite baví a určite sa v tom chcem zlepšovať a zdokonalovať. Rada by som akože v tom pokračovala, samozrejme, keď vy ma budete podporovať. Do Ask videa. Koľko máš rokov? Plánuješ ísť na vysokú? Ak áno, tak na akú? Koľko meriaš a vážiš? Ako by si popísala svoj štýl, naj farba? Čo ťa najviac baví? A few moments later. Tvoj najrúž na pery? Naj číslo a prečo? Naj obchod, kde najradšej nakupuješ? Botova si top, teším sa na ďalšie videá. Veľmi ti ďakujem, kľudne nemusíte byť anonymní. Ja som len rada, keď vidím, že komu sa to páči. Mám 19 rokov, som mala v apríli teraz. Na vysokú neplánujem ísť, pretože už akože chcem si robiť taký vlastný biznis skôr, akože čomu už sa venujem v tom grafickom dizajne. Možno časom, ale akože teraz určite nie, najbližší rok, dva. Koľko meriam? No meriam tak ledva asi 160, tak nejak 161, 2 asi. Koľko vážim? Väčšinou vážim tak 47-48, ale teraz keď som začala cvičiť, to bude asi viac. Ako by si popísala svoj štýl? Niekedy je to akože až taká prehnaná snobská elegancia, inokedy je to úplne také, že leginy, tričko, a buď tenisky, slipony alebo lodičky. Inokedy je to zase, že sieťkové pančuchy, roztrhané rifle, crop top, tenisky, kožená bunda. Neviem, takéto mám asi také tri stránky, že snobka, úplná taká pohodlnosť, ale pritom akože fajn. A tretia úplne taká rebelka, asi tak by som to opísala. Svoj štýl? Najfarba? Najfarba určite čierna, biela a bežová. Moje najobľúbenejšie farby? Určite áno. A určite ešte riflový. Čo ma najviac baví? No najviac ma baví asi to, čo každých mladých, neviem, zabávať sa s kamarátmi a tak. Ale ináč ma bavia videá, baví ma hrať sa so psami, baví ma upravovať fotky, fotiť, robiť grafiku. Toto ma baví, toto ma fakt baví. Potom určite ma baví byť fotená, preto ja sa koľkokrát neviem rozhodnúť, či chcem byť za objektívom alebo pred. Baví ma proste vytvárať veci, lebo umenie je vec, ktorá je to proste to jediné, čo po vás ostane niekedy. Fakt, motivátorka 2016. Neviem, proste ma umenie baví. Tiež vo voľnom čase malujem obrazy. Môj najrúž na pery. Veľmi dlho to bola tá paletka Yves Saint Laurent, ktorú mám aj v jednom alebo dvoch videách, čo som robila tie akože chcené tutoriály. Tak som to nejak v poslednej dobe obmedzila, že si dávam make-up, BB krém a sem tam si dám špirálu. Rúž. Môj najobľúbenejší, ani nie rúž, ale dám si proste labelo. Aj som to písala na Asku. Je to ceruzka z Essence, normálne ceruzka na pery, ale musíte si poriadne pred tým balzamom natrieť pery. A je to odtieň satín mauve, alebo jak sa to číta. Takže toto momentálne používam na pery a veľmi sa mi to ľúbi, lebo tým, že je to ceruzka, je to matné. A fakt sa mi to veľmi páči, ale keď si to dávam celý deň, tak mi to vysušuje pery. Ale nejak mi to nevadí zatiaľ, lebo sa mi to strašne páči. Najobchod, kde najradšej nakupuješ? Vieš čo? Ani nenakupujem, a keď nakupujem, tak väčšinou cez internet. Ináč bol môj najobchod asi Mango, Delivail a H&M-ko. Neviem, a Zara. Klasika, asi tieto 4, no.
Ask video. Myslíš si o sebe, že si pekná, máš vysoké sebavedomie? No, ježiš, to je strašná otázka si takto verejne povedať. Ale tak neviem, no. Asi nepatrím medzi najškarečie a či mám... to je strašné. Či mám vysoké sebavedomie? Podľa mňa vo výzore ani nie, tak ako v povahe. Tak proste také sebavedomie, že dokážem veci a proste neexistuje, že sa mi to nesplní. Asi takéto sebavedomie, ale vo výzore určite akože je čo zlepšovať. Takže určite mám vyššie sebavedomie v tom kvázi, aká som, ako v tom, ako vyzerám. To by bolo z dnešného Ask videa všetko. Neplánovala som ho spraviť, ale niekto mi napísal, že by som mala urobiť Ask video. Ja som na to odpísala, že nedostávam až toľko otázok, aby som ho mohla urobiť a zrazu sa to celkom začalo sypať. Asi som odpovedala na všetky, čo sa týkali videa. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za otázky, veľmi sa teším. Ďakujem vám a určite sa čoskoro vidíme. Ahoj!